Ahojček. Dneska som popila svoje látečko a proste asi v 10. sekunde mi došlo, že preboha, to mliečko má predsa kalórie a to si ja nemôžem dovoliť. Pretože si pamätám jednu radu, keď som bola na Miss Česká Střebová a tá rada znela minúta na ústach a na veky v bocích. Takže ja si toto nemôžem dovoliť, pretože môj budúci partner Bobo lol Bobík, ahoj. Cmuk. Je jednoducho muž na úrovni. Akože man on the level. A tak som spanikarila. Takto. A išla som mne do lekárne si kúpiť jedny bio tabletky. Sexy prsia, žiadna sebaúcta. A verím teda, že sa to bude Bobčovi páčiť.